Aké je vaše najväčšie pranie? Odkedy sa ma to pýtali naposledy? Stále to ostáva. Mier a lásku na celej zemi alebo nové AirPody. Prečo práve špecifické AirPody? Lebo mi to reklama natlačila do hlavy. Ako by ste chceli dosiahnuť ten mier? Asi porozumením a láskou. Aké je tvoje najväčšie pranie? Moje najväčšie prianie je, aby sa všetkým darilo, aby boli všetci šťastní, krásni, mali veľa peňazí, veľa detí a tak, aby život išiel ako vláčik po trnistej ceste. A také pranie pre seba nemáš? Mám aj pre seba prianie. Chcel by som, aby moji žiaci dávali pozor na hodinách. Aké je tvoje najväčšie pranie? Moje najväčšie prianie? To je dobrá otázka, ale akože asi aby sa mi... Mám sa či to je jedno? Tak moje najväčšie prianie je asi, že byť v živote šťastný a taký spokojný sám so sebou, že som dosiahol to, čo som chcel. Čo také chceš dosiahnuť? Tak napríklad venujem sa, že mám svoju vlastnú takú tvorbu a možno mať nejaké štúdio vlastne také kreatívne alebo také niečo. Čiže to keby dosiahnem a funguje mi to, tak som veľmi rád.